Malo by ma ako pacientku zaujímať, či pôjdem do štátnej alebo súkromnej nemocnice, aké sú povinnosti a úlohy jednotlivých nemocníc a aké v nich mám ja ako pacient práva. V najbližších minútach sa pozrieme na to, ako naozaj funguje zdravotníctvo v praxi. V ďalšej epizóde Zdravého podcastu vítam doktora Roberta Hilla, riaditeľa pre nemocnice a dopravnú zdravotnú službu Penta Hospital Slovensko. Vítajte, dobrý deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán doktor, ja začnem tým, že hoci sa teraz už venujete manažovaniu nemocníc, tak vy ste sám začínali ako lekár chirurgického oddelenia v Nových Zámkoch a neskôr vlastne aj ako neurochirurg ste tam pôsobili. A poďme teda rovno na tú prvú otázku, to, čo som sa už spýtala v úvode, že je z pohľadu pacienta dôležité, či bude ošetrený v štátnej nemocnici alebo v súkromnej nemocnici? Asi by nám na túto otázku každý pacient odpovedal trochu inak a pre niekoho to možno dôležité je. A každopádne my sme si robili opakovane prieskumy medzi vlastne pacientami a na túto otázku v drvivej väčšine, asi to bolo viac ako 80 alebo 90% vyšlo, že nie, že to pre tých pacientov dôležité nie je. Ono je to asi do veľkej miery dané aj tým, že my keď hovoríme o súkromných nemocniciach na Slovensku, ja ten výraz neúplne mám rád, lebo ono to častokrát evokuje takú tú predstavu tej typickej západoeurópskej alebo americkej súkromnej nemocnice, čo je vidno vo filmoch alebo v seriáloch a to nie je úplne príklad Slovenska, čiže asi je presnejší výraz neštátne nemocnice, lebo tie nemocnice z pohľadu pacienta sa od seba až tak veľmi nelíšia. Ten typický súkromný segment u nás je skôr ten ambulantný a jednodňová zdravotná starostlivosť. Takže jednoduchá alebo stručná odpoveď na tú otázku je, že podľa mňa drvej väčšine pacientov je toto v zásade jedno a nerozlišujú to. Spadajú pacienti pod konkrétne nemocnice? Možno, že tu bude na mieste aj vysvetliť alebo znovu zopakovať pre mnohých pojem rajonizácia nemocníc, či tam patríme do rôznych nemocníc podľa trvalého alebo prechodného pobytu? No, ja si myslím, že teda moja generácia si ešte taký pojem, že rajonizácia asi pamätá, ale to je výraz, ktorý sa ešte používal pred rokom 89. My sme potom prešli zásadnými vlastne reformami v tom zdravotníctve a v 90. rokoch jedna z prvých reforiem, ktorá bola, že toto bolo zrušené a v podstate vlastne sa zaviedol jeden z článkov, vlastne, ktorý máme v zákonoch vlastne o zdravotnej starostlivosti, že slobodná voľba lekára. On sa to myslelo hlavne na tú čas vlastne toho všeobecného lekára, kde tá prísna rajonizácia vlastne v tom čase pred 89. fungovala. Toto bolo zrušené, čiže rajonizácia neexistuje ani v tej ambulantnej časti. Tam samozrejme si musíte zvoliť svojho všeobecného lekára a neplatí ani v tej nemocničnej. Na druhej strane aj tá slobodná voľba má nejaké vlastne obmedzenia a pacient si nemôže vždy za všetkých akýchkoľvek okolností vybrať toho poskytovateľa slobodne a sú tam isté obmedzenia. Tak si povedzme, aké sú to obmedzenia, prípadne ako mám ako pacient zareagovať, ak by mi povedali, že povedzme, že vyberiem si nejakú nemocnicu, do ktorej pôjdem a povedia mi, že vy sem nepatríte, my vás nemôžeme prijať, či vôbec je také niečo možné a kedy, v akých prípadoch? No, ak toto si chceme rozobrať nadrobne, a teraz sa pokúsim ako neviesť nejaký dlhý monológ, ale asi treba rozlíšiť dva základné typy, ako sa pacient dostáva do nemocnice. Prvé je, že je nejaký naplánovaný výkon, naplánovaná hospitalizácia. Toto je z väčšej miery typické pre tie chirurgické odbory, to znamená, idem na nejaký operačný výkon. Áno, tu platí slobodná voľba toho lekára, čiže ja si v zásade môžem vybrať, kde si nechám odoperovať žlčník, herniu, ja neviem, výmenu bedrového klbu, alebo si môžem po dohode vlastne s tým lekárom, ktorý ma odosiaľ naplánovať aj nejakú inú hospitalizáciu na neurológii, internom oddelení. Jediné, čo ma môže v tomto obmedziť, je, že aby som si vybral poskytovateľa, ktorý mi tú službu vieda, to znamená, žiadna nemocnica na Slovensku neposkytuje úplne všetky špecializácie, všetky odbornosti. A za ďalšie môžem tam samozrejme naraziť na kapacitné možnosti. To znamená, nemôže sa nám celá krajina a všetci pacienti nahrnúť do jednej nemocnice. Niekedy sa dá počkať na nejaký neskorší termín, niekedy som nútený hľadať iného poskytovateľa, alebo ten, ktorý som si
ktorého som si vybral, má tie termíny povedzme obsadené. Dneska už máme od nich pomerne dobrý prehľad aj v tom, že sa na poisťovniach vedú čakacie listiny pacientov. Toto asi na tom Slovensku nie je až taký problém, možno s výnimkou niektorých oblastí, kde tá dostupnosť môže byť horšia, niektorých špecializácií. Ale kde pacient môže naozaj naraziť na istý problém, to je akútna zdravotná starostlivosť. To znamená, že potrebujem ísť do nemocnice rýchlo, lebo sa mi zhoršil stav. Typicky je to cesta cez urgentný príjem. A tam treba povedať, že ak niekto naráža na nejakú rajonizáciu alebo odosielanie alebo odkláňanie pacienta niekde inde, tak asi sa to týka špecificky len Bratislavy. Vysvetlím prečo. Snáď s výnimkou Bratislavy a Košíc, totižto žiadna nemocnica na Slovensku nemá, alebo žiadne mesto na Slovensku nemá viac ako jednu nemocnicu, ktorá by mala urgent. To znamená, že ak som z daného mesta, tak logicky idem len na to jedno miesto a nemajú ma veľmi kde odkloniť. Nepovedia mi v Michalovciach, že choďte do Košíc, ale v Bratislave je tých urgentov viac. A tam ten pacient de facto nemôže byť obmedzený, on môže ísť na ktorékoľvek miesto a áno, na tom urgente sa môže stretnúť s tým, že mu tam tí dotyční zdravotní pracovníci hovoria, že nespadá pod tú vlastne mestskú časť a má ísť do tej príslušnej nemocnici. A úplne iná situácia je, pokiaľ má väzie vlastne sanitka. Tam nerozhodujem o tom, že kde pôjde tá sanitka ja ako pacient, ale rozhoduje o tom obyčajne operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby. Dobre, povedzme si teraz tú situáciu, kedy pacient potrebuje ten urgentný príjem, kedy proste niečo sa stane a sanitka ho odvezie do najbližšej nemocnice, pokiaľ teda povedzme sa mu stalo napríklad niečo vážne s okom, tak ho odvezú do nemocnice, kde teda je aj očné oddelenie. Hej, v opačnom prípade ho budú musieť odviezť niekde inde. Čo všetko nasleduje, aký je ten postup? Príde teda pacient do tej nemocnice, ktorého tam doviezla sanitka, ako to ďalej potom vyzerá s ním? Ja možno to opravím, lebo ten príklad s tým okom je taký trošku akoby zavádzajúci v tom, že aby pacienta s nejakým poranením oka viezla sanitka, to je asi pomerne raritná vec. Nehovorím, že to nemôže vôbec vlastne stať. Obyčajne to budú asi nejaké závažné, ťažké úrazy, obyčajne, keď aj by niekto si poranil oko tým, že mu odstrelia, neviem, kamienok, alebo robí niečo s karbobrúskou a tak ďalej. Čiže áno, ďaleko lepšie sú tie vlastne príklady cievne mozgové príhody. To je jeden z najčastejších príkladov. Môžu to byť akútne zlyhávania srdca a podobne. A vtedy naozaj nerozhoduje ten pacient, kde vlastne skončí operačné stredisko a záchranná zdravotná služba sa riadia jednak zákonom, jednak nejakými pravidlami, kde je jasne napísané, že majú pacienta odviesť do najbližšej nemocnice, ale, a tu je to veľmi dôležité, v tom zákone aj nasleduje čiarka a za to vlastne čiarkou to nie každý úplne dobre potom číta, lebo chce to tam vidieť, je do takej, v ktorej vedia pokračovať v tej zahájenej diagnostike a liečbe. To znamená, že už aj to operačné stredisko a tá záchranná zdravotná služba má rozlišovať, že či je naozaj pre toho pacienta prospešné ísť do tej najbližšej, alebo ak napríklad vieme, že má akútny infarkt myokardu a svedčí o tom EKG a tak ďalej, tak je oveľa lepšie ho už transportovať rovno do kardiocentra, inak by sa strácal vlastne drahocenný čas. Po prijatí takéhoto vlastne pacienta nasleduje okamžitá vlastne diagnostika a liečba v drvivej väčšine prípadov aj na tom mieste, kde ten pacient bol privezený. A dneska máme aj vďaka optimalizácie sieti nemocníc, čo je vlastne nový zákon, ktorý urobil rozloženie alebo rozvrstvenie nemocníc na Slovensku, pomerne presné dáta a vidíme, že z tých pacientov, povedzme, keby sme zobrali, že prídu do tej menšej nemocnice a otázka je iba, že koľko ich teda končí v tej väčšej, tak asi okolo len 2% pacient, 2% sú takí, ktorí sú následne transportovať na nejaké vyššie pracovisko. Čiže 98% skončí doliečených, vyliečených alebo vyriešených je na tom mieste, kde ho odviezla sanitka. Čiže, aby som to teda zopakovala, môže sa stať, že áno, že sanitka ho odvezie možno trochu ďalej, kde sa nachádza kardiocentrum, kde sa ho môže aj operovať kardiochirurg, ale potom už sa môže vrátiť do tej menšej nemocnice, povedzme v mieste jeho trvalého pobytu, kde sa môže doliečiť. Je to presne tak, ako hovoríte. Toto sa častokrát dosť
by som povedal, zavádzajúco až demagogicky ako šibrinkuje s tými číslami, že aké veľké percento pacientov sa pohybuje medzi vlastne nemocnicami a že tie menšie, tie regionálne, mestské nemocnice, ktoré sú častokrát aj z našej vlastne skupiny a sú neštátne, že nejak vo veľkom prekladajú tých pacientov. Aj na toto máme štatistické teda dáta, ktoré hovoria jasne, že z tých pacientov, ktorých my hospitalizujeme v nemocniciach, menej ako 1% je preložené na vyššie pracovisko. A tu treba jasne povedať, že ten preklad, to nie je, že vy sa rozhodnete v tej malej nemocnici a teraz ako pacienta naložte do sanitky, ho tam pošlete. Ten preklad musí byť dohodnutý. To znamená, že vy musíte zavolať na to vyššie pracovisko, spojiť sa s kolegom, prejsť si stav toho vlastne pacienta, vysvetliť dôvody, prečo ho chcete preložiť. Tie dôvody musia byť čisto medicínske a dneska aj ten zákon, o ktorom som hovoril, ktorý urobil kategorizáciu nemocníc, presne vymenováva, čo ktorá nemocnica môže, má, musí a čo nesmie robiť. To znamená, ak je to výkon, ktorý vy nemôžete robiť, tak pacienta máte logicky preložiť. Môže byť dôvody, nevylučujem aj kapacitné, čo pokiaľ máte plné vlastne oddelenie a tak ďalej, že taká je to situácia, tak aj toto môže byť dôvod na preklad, ale rozhodne si vám nikto nepreložil pacienta, keď mu poviete, že zdá sa mi, že ten pacient bude drahý, že tá liečba bude stáť veľa. Takýto pacient pochopiteľne by si ho tá vyššia nemocnica nezobrala. A áno, obyčajne je to tak, že pokiaľ na tom vyššom pracovisku doliečia alebo vyriešia ten základný problém, tak zase prekladajú toho pacienta, je doliečovaný na tej svojej pôvodnej vlastne nemocnice. A treba si povedať úplne, častokrát tie náklady po tom preklade môžu byť ešte väčšie, ako boli v tej nemocnice vyššej úrovni. Čiže v tomto algoritme alebo v tejto rovnici v zásade nevystupujú ekonomické ukazovatele. A pamätáte si vy ešte zo svojej lekárskej praxe, spomínala som, že ste pôsobili na oddelení v nemocnici v Nových Zámkoch, takéto niečo, že ste tiež tak museli presunúť pacienta, alebo že ho viezli do nejakej väčšej nemocnice, potom sa vrátil k vám, kde ste ho doliečili? No, ja som väčšinu časť tej profesionálnej kariéry strávil teda tej lekárskej časti na neurochirurgickom oddelení. Čiže ja som bol to koncové pracovisko, alebo bol som na tom koncovom pracovisku. A Nové Zámky sú známe tým, že majú naozaj na špičkovej úrovni tú neurochirurgiu. Čiže pre nás vlastne to bol každodenný chlebík, to znamená z toho širokého spádu viac ako 1 milión obyvateľov vlastne Slovenska, všetky úrazy, povedzme krvácania do mozgu a tak ďalej končili vlastne v Nových Zámkoch. Áno, potom obyčajne to trvalo nejakých 5 až 10 dní, niekedy viacej, niekedy vlastne menej sa ten pacient prekladal naspäť vlastne do tej nemocnice, čiže poznám tento mechanizmus veľmi dobre. Poznám ho z opačnej strany, ale v zásade za posledných 20 rokov sa v tomto nič zásadného nezmenilo. Čo sa zmenilo je to, že tá optimalizácia siete, ten nový vlastne zákon priniesol pomerne striktné, jasné pravidlá, čo kto robiť má, nemá a nesmie. A povedzme si možno ešte také, že ako teda tie regionálne menšie nemocnice, ako nadväzujú na tie koncové fakultné alebo univerzitné nemocnice, o ktorých vieme, že tam naozaj je aj gro výskumu, aj sa tam proste učia budúci lekári, že je tam toho veľa? Dobre, pokúsim sa teraz, aby sa na mňa aj kolegovia z tých fakultných a univerzitných nemocníc nenahnevali alebo neurazili, aby ste povedali, že je tam ten výskum. Bodaj by tam ten výskum bol, ale toto si povedzme úprimne, že výskumu v našich nemocnicách aj tých veľkých je pomerne málo v porovnaní už len s Českou republikou. Je to ako žalostne málo. Treba povedať jednu vec, a v tomto smere buďme veľmi úprimní a ja nechcem teraz ani nikoho ponižovať, ani nikoho povyšovať, ale pravdou je, a opäť nám to ukazujú tie dáta, a práve vďaka možno tej novej optimalizácii tých vlastne nemocníc sme získali naozaj obrovskú sadu dát, z ktorých je vidno, že aj tieto veľké nemocnice, ktoré my nazývame, že koncové, na 90% až 95% fungujú ako mestské nemocnice. To znamená fakultná nemocnica Nitra, fakultná nemocnica Trnava, Trenčín, Žilinská nemocnica. Veľké vlastne štátne nemocnice, o ktorých hovoríme ako o tých koncových, na 95% robia presne tie isté výkony, ktoré robia v tých mestských alebo okresných nemocniciach.
Ak tam príde takýto pacient, ktorý je z Nitry a skončí v nitrianskej vlastne nemocnici, tá ho nemá kam inám po tej operácii alebo po tom výkone vlastne presunúť, tá ho musí doliečiť presne takisto ako nemocnica v Michalovciach, v Svidníku alebo v Zlatých Moravciach. Samozrejme iná situácia je, keď skončí v nitrianskej nemocnici a je z okresu povedzme Zlaté Moravce alebo Levice, tak je tendencia ho potom preložiť do tej menšej mestskej alebo okresnej nemocnice. Ale len zhruba 5-7% tých výkonov sú naozaj tie výkony koncové. Čiže rozlišovať medzi tými nemocnicami alebo zdôrazňovať veľmi vehementne tú koncovosť tých veľkých nemocníc je trošku zavádzajúce a odkláňame tú vlastne pozornosť alebo upriamujeme ju na tých 5% a nevšímame si trošku tých 95%. Dobre, vy ste zažili tú respektíve to ozdravovanie nemocníc v praxi. Vy v sieti Penta Hospital spôsobíte už nejakých 10 rokov, ak sa nemýlim, viac ako 10 rokov. Keď ste preberali tie regionálne nemocnice, tak oni nefungovali tak, ako dnes fungujú nemocnice siete Penta Hospital. V akom stave ste ich preberali? S čím ste sa tak najviac potýkali? Tak s čím sa najviac vlastne potýkali a čo bol aj dôvod, prečo sme ich v podstate vlastne dostali my ako do našej vlastne prevádzky, lebo to si povedzme teda, že my sme prevádzkovateľ tých vlastne nemocnice. Nemocnice naďalej zostávajú nemocnicami vyšších územných celkov, čiže my sme v tomto smere, preto hovorím, že trošku ten pojem súkromná nemocnica zavádzajúca, z tomto je možno výnimkou nemocnica Bory. A boli to finančné problémy. Tu si treba povedať, že ak by tie nemocnice nemali veľmi vážne až existenčné finančné vlastne problémy, tak by nikdy vlastne z tých vyšších územných celkov do prevádzky súkromného poskytovateľa zdravotnej starostlivosti neprešli. Čiže to, čo my sme museli vlastne spraviť, to bolo jednoducho reštrukturalizácia, racionalizácia a nastavenie finančnej efektivity v tých nemocniciach. A teraz zdá sa, ako keby som začnem hovoriť o peniazoch, ale v skutočnosti, čo sme urobili je, že zaplatili sme všetky dlhy tých nemocníc, začali sme posielať peniaze do zdravotnej poisťovne, kde roky to niekto neplatil. Urobili sme kompletnú revíziu všetkých zmluv a teda to, keby som začal rozprávať, akože čo všetko sme našli, ako tie nemocnice. Tak nám povedzte nejaké príklady, Príklady aby boli, si to ľudia vedeli keď tak si aj zoberieme, predstaviť. že v nemocnici nájdete zmluvu na dodávky tepla takej, že máte dojem, že vám dodávajú, ja neviem, teplo pre nejakú akože fabriku, ktorá ja neviem, má spotrebu energie na úrovni akože od oceliárne alebo želieziarní v Košiciach. To znamená, že absolútne neefektívne zmluvy, evidentné finančné tunelovanie, ktoré vlastne cez toto išlo, rôzne externé dodávky, prádla, prania a tak ďalej. Toto všetko sme vlastne zmenili. To znamená, my sme nezasahovali do tej časti, že by sme optimalizovali tú zdravotnú časť, myslím, že by sme prepúšťali ľudia. Nie, ale povedzme tie služby, ktoré nazývame back-officeové, to znamená mzdové a tak ďalej, obstarávania, to všetko sila vlastne toho veľkého celku, to, čo logicky by každý normálny vlastník mal urobiť a mal by to urobiť aj štát, že teda nemám mzdové účtárne v každej jednej tej entite, ale urobím si nejakú jednu centralizovanú a určite na to budem potrebovať menej ľudí. Že neobstarávam ako jednotlivé entity, ale nakupujem centrálne. Tak toto sú všetko veci, na ktoré akože na to netreba byť génius. To sú proste univerzálne platné ekonomické pravidlá, ktoré áno, platia aj v medicíne, platia aj v zdravotníctve. A uplatnením tohto sme zrazu tie nemocnice z toho dlhu dostali do toho, čo hovoríme, že je zisk, čo nám niektorí vyčítajú, že ako keby ten zisk bol amorálny, ale ten zisk slúži na to, že ako inak kúpite nový prístroj, ako inak vymalujete tú nemocnicu, ako inak opravíte nejaké veci, môžete to robiť len z tej ziskovej časti. Čiže tie peniaze vlastne, presne ktoré tak. Získate, Vraciame naspäť do toho, materiálu alebo presne do tak, personálu. do vybavenia vlastne tých nemocníc a môžem zodpovedne povedať, že akcionári Penta Hospital Slovensko si z toho zisku nevyplatili z tejto vlastne časti za tie roky, za tých 10 alebo 15 rokov, čo to robia, ani 1 euro. To všetko sa vrátilo naspäť.
Dá sa povedať, keď si povieme príklad povedzme jednej z vašich nemocníc, v ktorú ste dostali v takom stave, to, čo ste mi teraz opísali, že ako dlho trvá ten proces, kedy sa tá nemocnica z tej takej neefektívnej, zadlženej už stane proste tou efektívnou, fungujúcou približne? Takto, otočiť tú vlastne nemocnicu do toho, že v podstate rozkľúčujete ako keby tie veci neefektívne zmluvy a tak ďalej, centralizujete do toho vlastne systému, je väčšinou otázka 1 roka. Na to nepotrebujete obyčajne viacej času. Samozrejme potom, keď chcete rozvíjať tú kvalitatívnu stránku, začnete sa sústrediť na nejaké projekty ohľadom bezpečnosti pacienta a tak ďalej. To už je samozrejme beh na dlhé trate, ale urobiť tú základnú ekonomickú reštrukturalizáciu nemocnice je otázkou 1, maximálne 1,5 roka a koniec koncov vlastne Penta Hospital Slovenska asi nie je jediným príkladom, sú to aj iní neštátni vlastne poskytovatelia. Naposledy teda došlo k takémuto, povedzme, a to ešte stále zostáva táto nemocnica v rukách vyššieho územného celku, kde nastali nejaké zmeny, teraz naposledy v Trenčianskom samosprávnom kraji a je vidno, že dá sa aj tieto nemocnice, ktoré zostávajú v správe vlastne vyššieho územného celku, otočiť vlastne z toho veľkého nejakého dlhu, respektívne z tých záporných čísel zrazu do normálne fungujúceho, zdravého, ekonomicky zdravého prostredia. Zlepšovať tú medicínsku stránku, to je samozrejme oveľa náročnejší proces. A to už teda trvá aj pár rokov. To je nekončiaci, to je v áno. podstate nekončiaci proces, lebo tam môžete zlepšovať tie veci, ako neustále tam sa nedá zastať. Tak ako sa lekár celý život vzdeláva, Presne pretože sa tiež veci vyvíjajú a zlepšujú. Dobre, ako by ste teraz, keby ste mali porovnať nejakú efektivitu hospodárenia štátnych a neštátnych nemocníc konkrétne, na nejakých konkrétnych prípadoch, ako to funguje niekde tam a niekde inde? Asi to vyplýva z toho, čo som už povedal. Štát v podstate vlastne mal opakovane pokusy urobiť to, že skúsi nejaké centralizované riadenie svojich nemocníc, typicky obstarávanie. Hej, my ako skupina v podstate dneska obstarávanie, tým mám myslím nákup liekov, špeciálneho zdravotníckeho materiálu a tak ďalej, energií, čohokoľvek, na čo si človek spomenie, tak nerobí to každá entita, robíme to ako skupina Penta Hospital Slovensko ako celok. No a dneska už to rozširujeme, to znamená, sú veci, ktoré obstarávame ako Penta Hospitals International, to znamená, že tá sila toho, kto odoberá vo veľkom, samozrejme v tom vyjednávaní s tými dodávateľmi je oveľa väčšia, ako keď ste jedna malá entita. To, že štát do dnešného dňa nebol schopný svoje objednávanie centralizovať, súťaženie dodávok centralizovať, je v podstate zarážajúca vec. Ja nechcem špekulovať, prečo to tak je, ale... No chcela som sa spýtať, že prečo si myslíte, že to tak je? Neviem, bola by to čistá špekulácia, ale ak by tom hľadal niekto zištnosť nejakú, tak zrejme by asi nebol ďaleko od pravdy. Ďalšia vec sú všetky tie nemedicínske služby. Ako mať takéto veľké vlastne entity s tými službami, to znamená, ako som spomínal, finančné, controlling, právne a tak ďalej, aby si to každá entita robila sama, to vám nedáva ako nejakovský zmysel a som presvedčený o tom, že to vedia veľmi dobre aj ľudia na ministerstve, to vedia veľmi dobre ľudia aj v tých vlastne entitách. Prečo sa to nedarí, neviem povedať, ale to je presne ten priestor, ktorý na zvýšenie tej efektivity tam je obrovský. A možno s výnimkou tých našich vlastne nemocníc si dovolím povedať, že v niektorých prípadoch, osobitne tu v Bratislave, si myslím, že je priestor aj na optimalizáciu, čo sa týka toho medicínskeho personálu. Optimalizáciu tým, že nepochybne sú tu aj niektoré pracoviská, ktoré majú, trúfam si povedať, pre zamestnanosť. Aj v tejto vlastne oblasti. Hoci ste mi na to už odpovedali čiastočne, prečo je u nás na Slovensku väčšina tých štátnych nemocníc zadlžených a súkromné nie sú? No, takto asi by sme mohli ešte natočiť 10 podcastov a ísť do detailu v každej jednej veci, ktoré som hovoril, ale v zásade ten hlavný dôvod, že prečo tomu tak je, alebo dokedy to tak bude, je, že štátne nemocnice budú zadlžené dovtedy,
dokiaľ bude štát ochotný tie dlhy znášať a sanovať. Do dňa, kedy bude toto ochotný robiť a nájde ďalšiu miliardu o rok a ďalšie 2 miliardy o 3 roky, sa to nezmení. Jednoducho, keď nastane situácia, že štát to nebude ochotný alebo nebude schopný tie dlhy sanovať, tak ten deň to v podstate vlastne skončí. Ale to sa môže robiť do nekonečna, takto plátať. No, to sa do nekonečna určite robiť nemôže, pretože do nekonečna tie peniaze mať nebudeme. Nám tie peniaze chýbajú už dnes. Sme v stave konsolidácie, to cíti každý jeden človek na svojej výplate, na tom, čo si je schopný nakúpiť z peňazí, ktoré zarobí každý mesiac. A v tejto situácii zrazu sa dozvieme, tak pre nás to nie je, čo robíme v zdravotníctve, prekvapením, ale ľudia asi nie sú úplne spokojní, že za posledné 3 roky nemocnice štátne znova vytvorili 1 miliardu dlhu. Čiže tú 1 miliardu, ktorú sme akože ušetrili v tej konsolidácii, teraz musíme nájsť a musíme vyplatiť ten dlh. A už je to 5. alebo 6. oddlžovanie. My si na všetky tieto veci peniaze požičiavame. Čiže ak aj štát bude ochotný, že ten dlh bude teda splácať, tak je otázka, že naši veritelia dokedy budú ochotní nám peniaze dávať. A jedného dňa tá trpezlivosť dôjde, to je isté. A pritom čelíte aj naďalej, povedzme, takému jednému z ďalších mýtov, okrem toho teda, že podľa niektorých ľudí a konkrétne teda aj podľa šéfa Najvyššieho kontrolného úradu Ľubomíra Andrášieho si vyberáte tzv. Tie hrozienka a zbavujete sa náročných pacientov, o čom sme sa doteraz vlastne rozprávali, že to tak nie je a prečo to tak nie, tak sa hovorí aj to, že súkromné alebo teda neštátne nemocnice dostávajú od zdravotných poisťovní vyššie platby za priemernú hospitalizáciu ako neštátne nemocnice. No, toto je pomerne komplexná a komplikovaná téma a rovno poviem, že toto nie je téma, na ktorú sa dá ísť, že idem na to zdravým sedliackým rozumom. Tu naozaj akože treba pomerne detailne poznať, ovládať ten systém. Nie je to vôbec jednoduchá záležitosť. Na margo kontrol Najvyššieho kontrolného úradu a záverov, ktoré tam sú, my nikdy sme nespochybnili úlohu Najvyššieho kontrolného úradu, má svoje postavenie zákonné, dôležité a tak ďalej. Čo ale spochybňujeme je to, že keď si prečítate záverečné správy Najvyššieho kontrolného úradu, a potom počujete vyjadrenia jeho predsedu, to nezodpoveda. To jedno s druhým nie je v úplnom súlade. Čiže častokrát aj v tých podcastoch sa objavujú informácie alebo v úvodzovkách fakty, ktoré predseda Najvyššieho kontrolného úradu sa odvoláva na tú správu, ale keď si ju prečítate, to v tej správe nenájdete. To znamená, že potom je veľmi ťažko ako sa voči tomu nejakým spôsobom hájiť a myslím, že v tomto smere sme komunikovali veľmi, veľmi otvorene, kde sme vyvracali a tie domnienky alebo tie rôzne konštrukty, ktoré z toho vlastne vypadávajú. Naposledy taký naozaj akože extrémne zavádzajúci príklad bolo, keď konštatoval predseda Najvyššieho kontrolného úradu, že v Spišskej Novej Vsi nemocnici, okrem toho, že sme teda dali aj my nejaké prostriedky na výstavbu nového pavilónu z plánu obnovy a odolnosti. Dovtedy sme tam neinvestovali nič. To je tak do očí bijúca lož, ale že tak do očí bijúca lož, že neviem si to úplne vysvetliť. Možno si to vysvetľujem len možno akože v zápale nejakého vlastne rozhovoru, že takúto informáciu predseda Najvyššieho kontrolného úradu povie a potom už z toho nechce ako keby cúvať. Ale tak si povedzme, ako to teda bolo. No potom v ďalšom podcaste povie, že ale z dát, ktoré oni majú, ako nevidí, že by tam tie investície boli, to sú proste nezmyselné veci. My sme tam investovali niekoľko miliónov eur do tej nemocnice. Okrem toho teda, čo som hovoril, keď sme prišli, sme splatili všetky dlhy tej nemocnice, splatili sme dlh do sociálnej vlastne poisťovni a výstavba nového pavilónu, to predsa nie je jediná vec, ktorá sa urobila v Spišskej Novej Vsi za posledných 10 rokov. Tam sa rekonštruovali ďalšie vlastne oddelenia, do toho išli milióny z vlastných vlastne zdrojov.
To, že ich tam najvyšší kontrolný úrad nevidí alebo nechce vidieť, neviem prečo to tak je, ale je to fakt akože, je to veľmi nefér to takto vlastne postaviť, pretože nezodpovedá to pravde a ja chápem, keď to hovoria politici, ale nemal by si to dovoliť človek, ktorý zastáva a hovorí z pozície teda najvyššieho kontrolného úradu. A teda možno na záver taká otázka na margo tohto, ako sa má potom brániť, alebo čo má robiť taký bežný lekár alebo zdravotnícky pracovník, ktorý pracuje v tých neštátnych zariadeniach, povedzme aj v nemocniciach siete Penta Hospitals, pretože ľudia si to prečítajú a niekedy to berú úplne automaticky, že je to tak, neoverujú si fakty a povedzme aj verbálne útočia na lekárov. No, toto je obrovský problém a to, že máme spoločnosť polarizovanú a extrémne polarizovanú, sa zvyšuje agresivita v tej spoločnosti a to sa prejavuje nielen na tých smutných vlastne príbehoch na školách, ale samozrejme my to vidíme aj v dennodennej vlastne praxi, ako ľudia v podstate vlastne prichádzajú už s takým vlastne prednastavením negativistickým, to nie je dobré. Ja som aj nedávno v nejakom inom podcaste hovoril, že buďme veľmi opatrní na to, aké výrazy používame, lebo aj naposledy sa to od predsedu Najvyššieho kontrolného úradu o nejakom parazitovaní, parazitoch, to fakt nie je vlastne šťastné. Ja osobne ako nechcem byť konfrontačný a to, že my máme povedzme rozdielne názory na to, čo je v tom zdravotníctve prospešné, že či to má byť len štátny systém, to znamená ten etatistický prístup, alebo aká má byť úloha súkromného kapitálu a súkromných prevádzkovateľov, to je na legitímnu diskusiu. My na to môžeme mať rôzne názory, ale je to beriem ako súťaž myšlienok, ako súťaž názorov, súťaž možno už dneska aj toho, že každý môžeme ukázať, čo sme vlastne dokázali a preto sa vyhýbam takým vlastne pojmom, že boj alebo niečo podobné, to nie je boj, my nie sme vzájomne triedni nepriatelia a je veľmi nešťastné, keď sa to do tejto roviny dáva. Áno, naši zdravotníci to pociťujú, ja myslím, že mnohí sa tým cítia byť aj urazení. Opakovane sme napríklad my, ale aj konkrétni zdravotníctvi, naposledy to bol riaditeľ Svidnickej nemocnice, ktorý je zároveň aj primárom interného oddelenia, kedy odpisoval zase pánovi Vysolajskému z Lekárskeho odborového združenia, aby neurážal a nedegradoval zdravotníkov v tých regionálnych nemocniciach, lebo sú to rovnakí lekári, rovnako kvalifikovaní, majú rovnaké postavenie vlastne dôležité v tom systéme. Takže my môžeme robiť jedine to, že chránime tých našich zdravotníkov, snažíme sa vysvetľovať tak ako v tomto vlastne podcaste, že nie všetko je tak úplne ako povedzme to niekto deklaruje. A ja si myslím, že v konečnom dôsledku za nás hovoria výsledky. A napokon si to ešte môžeme kedykoľvek opäť sem sadnúť a zopakovať a opäť vysvetliť nejaké veci, ktoré možno, o ktorých ľudia nedostávajú úplne presné informácie. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Ďakujem za pozvanie. A ja ešte dodám, že hosťom dnešného zdravého podcastu bol doktor Robert Hill, riaditeľ pre nemocnice a dopravnú zdravotnú službu Penta Hospital Slovensko. Zdravý podcast si môžete aj naďalej vypočuť na obľúbených platformách Spotify či Apple Podcast. Nájdete nás aj vo videoformáte na YouTube kanáli siete Penta Hospitals. Budeme radi, ak nám dáte odber, zanecháte pozitívne hodnotenie. Ďakujem, že ste boli s nami, zostaňte zdraví.